Haleluja. Takže nech vás Boh veľmi mocne všetkých požehná, všetkých vás pozdravujem, vítam vás aj dnešný deň. Haleluja. Najprv trošku poviem k tým udalostiam, ktoré sú pred nami. Vďaka Bohu prišli sme do toho bodu, že život aspoň mierne nejakým spôsobom ide sa uvoľňovať a všetky možné opatrenia budú sa zmierňovať a budú sa uvoľňovať a nech Boh dá svoju milosť, aby veľmi rýchlo to napredovalo, veľmi rýchlo, aby sa to hýbalo. Takže podľa toho je dôležité, aby sme začali aj organizovať svoj život, takisto život v cirkvi a tak ďalej. Takže od zajtrajšieho dňa už znovu budeme mávať pravidelne aj modlitby. Viem, že aj tento týždeň boli modlitby, ale už znovu budeme mávať každý pondelok modlitby. Vo štvrtok budú bývať bohoslúžby a takisto v nedeľu. A sú s tým určité výzvy, pretože s mnohými ľuďmi boli sme síce v kontakte, ale nie so všetkými sa podarilo byť aj v takom osobnom kontakte. Takže prosím vás, všetkých ľudí z cirkvi oslovte, pozvite ich, nech prídu na tieto spoločné stretnutia, ktoré sú. A takisto aj ľudí, ktorí v minulosti chodili do cirkvi a nevideli sme ich dlhší čas. Všetkých týchto ľudí je dobré osloviť, je dobré ich pozvať, aby mohli prísť, aby mohli obnoviť svoj život s Bohom, pretože to, že netýka sa to iba nás, ale týka sa to viac menej celého spoločenského diania, to, že sa uvoľňujú opatrenia, sú to určité také výzvy, je možné práve preto ľuďom dať určité výzvy pred ich životy a možno zareagujú na to, možno sa chytia. Takisto je dobré, aby ľudia, ktorých sme pokrstili, ktorí sa znovu zrodili a pokrstili sme ich počas toho dlhého lockdownu. Takisto týchto ľudí pozvite, nech prídu na zhromaždenia, nech sa neboja a tak ďalej. Povzbuďte ich, aby Božia moc sa ich mohla dotknúť, aby Božie kráľovstvo s nimi mohlo jednať. A práve preto, že veľmi rýchlo chceli by sme výjsť, chceli by sme kázať evanjelium, už viac týždňov po sebe aj bratia boli, ale predsa chceme čo najakčnejšie v týchto veciach sa posilniť. Videli ste už videá s tým novým pomocníkom v službe, ktorého máme, takže budeme sa snažiť čo najakčnejšie toto využiť. A práve preto ja poprosil som Michala, znovu vydistribuje jednu tabuľku a budeme znovu robiť aj spoločné pôsty a z celej tej služby našej, aby boli ľudia, ktorí budú podporovať túto evangelizačnú službu a život cirkvi aj pôstami, pretože je to súčasť toho duchovného boja, do ktorého Boh nás povolal. Ja dneska o tom budem hovoriť aj viacej. A takisto chcel by som, keby sme zozbierali mená ľudí, ktorí skutočne buď to sa znovu zrodili, aj keď ešte zatiaľ neprišli do cirkvi, ale možno či už tí, ktorých sme ich pokrstili počas toho lockdownu, alebo aj ľudí, ktorí sú veľmi blízko spasenia. A zase tých ľudí, ktorí sa dali do toho príjmovného tímu, práve preto, že nemali sme jasnú predstavu o živote počas týchto mesiacov, tak veľmi sme nevyužívali ten príjmovný tím, ale teraz práve preto, že už máme takú lepšiu predstavu o tom, ako veci budú fungovať, tak chceli by sme, aby prebiehali modlitby za týchto ľudí, ktorí sa znovu zrodili. A poprosím vás, ale nedávajte tam ľudí, ktorí chcete, aby raz niekedy v budúcnosti sa obrátili. Za tých sa modlite sami, pretože viete, že modlitby za ľudí, ktorí chceli by sme, aby raz niekedy sa obrátili, veľakrát to môže trvať aj roky. A za tých sa modlite vy, alebo popros jedného, dvoch priateľov. Ale my chceme týchto ľudí, ktorí sú v tom príjmovnom týme, využiť, aby modlili sa za tých ľudí, ktorí skutočne sú veľmi blízko Božieho kráľovstva, ktorým chýba iba jeden malý krok alebo malé rozhodnutie, aby prišli, už mohli byť dotknutí evanjeliom, mohli prijať Pána Ježiša a treba im pomôcť tom, aby opadli všetky prekážky, všetky možné predsudky voči tomu, aby prišli do cirkvi, aby sa zapojili do cirkvi a tak ďalej, alebo veľmi ich zaujíma evanjelium a sú blízko toho rozhodnutia pre Krista. Za takýchto ľudí chceme sa modliť.
modlieť a budeme práve aj kvôli tej evangelizácii s autom, budeme vždycky plánovať mesiac dopredu, kde všade budeme kázať Božie slovo a v tej príjmúnej službe každý týždeň budeme upgradovať tie miesta, kde budeme kázať, aby aj za to prebiehali modlitby, príjmúnne modlitby, pôsty a tak ďalej, aby mali sme čo najväčšiu podporu v týchto veciach, aby Božie kráľovstvo mohlo sa rozširovať, mohlo rásť a aby mohlo zasahovať životy ľudí. A práve kvôli tomu, že čakali sme toto uvoľnenie, ja cítil som, že je dôležité, aby začali sme hovoriť o Božom dotyku a aj dneska samozrejme chcem pokračovať ďalej, lebo vnímal som vo svojom srdci a vo svojom duchu, aby po tomto dlhom lockdowne, aby nestalo sa to, že boli by sme v takom zatemnenom, uspatom stave, aby nestalo sa to, že ostaneme taký zahľadení iba na seba, na svoj vlastný život, utiahnutý niekde dovnútra, lebo vďaka Bohu bolo dobré, že mohli sme mať tie stretnutia, udržali sme ich. Vidím, že mnohí bratia a sestry boli mi za to vďační, že sme to organizovali. Niektorí sa nevedeli zúčastniť, alebo mali rôzne prekážky a k tomu vôbec nejakým negatívnym spôsobom sa nevyjadrujem. Ale predsa bolo to také, že skrývali sme sa. Boli sme ako undergroundová cirkev, podzemná, skrytá, ako podzemná cirkev na druhom poschodí. Ale predsa boli sme tu skrytí medzi štyrmi stenami, ale vďaka Bohu toto všetko padá, toto všetko končí, aspoň v určitej miere. Teda cieľ je, aby neostali sme vtiahnutí do seba, skrytí vo svojich domácnostiach a tak ďalej, ale práve je treba hociaký aj zbytok strachu alebo prehnanej opatrnosti, aby sme dostali zo seba, aby to vyšlo von a aby naša pozornosť sústredila sa na tie veci, ktoré sú dôležité pred Bohom. A začali sme hovoriť o Božom dotyku práve z toho dôvodu, pretože v Biblii môžeme vidieť, že keď Boh sa dotýka životov ľudí, vtedy dáva, vtedy vie spôsobiť to, aby na tie podstatné veci sa sústredila naša pozornosť, aby znovu sa obnovil pohľad na tie veci, ktoré sú dôležité a podstatné z pohľadu Božieho kráľovstva, z pohľadu Boha, z pohľadu evanjelia, z pohľadu večného života. Pretože viete, že život na zemi má takú tendenciu, že stále nás chce tlačiť k tomu, aby sme sa zaoberali iba tými vecami, ktoré sú súčasťou prirodzeného života. Ale nesmieme zabúdať na to, že Boh každého jedného z nás povolal k niečomu. A nie je to iba večný život, vďaka Bohu my sme prijali večný život, ale tým, že sme prijali večný život a že veríme vo večný život, to je samozrejme prvý krok, že sme sa znovu zrodili, ale tým sme sa nestali učeníkmi Ježiša Krista. Tým sme sa stali kresťanmi, stali sme sa veriacimi, stali sme sa Božími deťmi, ale nestali sme sa učeníkmi tým, že by sme prijali večný život. A viete, že Ježišov cieľ a cieľ evanjelia vo veľkom prikázaní je jednoznačný, aby my sme boli ľuďmi, ktorí činia učeníkov. Teda Boh má záujem jednak, aby my sme boli učeníkmi a jednak, aby sme aj ďalších ľudí získavali k tomu, aby boli učeníkmi Ježiša Krista. A učeník je človek, ktorý sa učí od majstra, ktorý nasleduje majstra a učí sa od neho jeho životný štýl a učí sa od toho, aké sú dôležité tie ciele. A keď pozrieme na Ježiša, tak vidíme, napríklad vieme málo vecí, nevieme napríklad veľa o tom, aké jedlá Ježiš mal rád. Vieme, že jedol med a ryby, to vieme, a chlieb, ale nevieme veľmi veľa o tom, že aké jedlá mal rád. A učeníci, ktorí boli v jeho blízkosti, napríklad podľa mňa ich nezaujímalo, nechodili s Ježišom preto, aby získali kurz varenia, pretože chceli nebeské chute ochutnať, napríklad. A samozrejme, existujú chute, ktoré sú veľmi lahodné a niekedy človek, keď sa dobre naje, tak sa cíti už skoro ako v nebi, zvlášť keď dobré jedlo dostane, také vnútorné uspokojenie dostane, zvlášť keď dobrý kuchár mu navaril. Ale učeníci sa neučili od Ježiša variť. Aj keď pokiaľ by sme to dobre chceli vidieť, tak podľa mňa Ježiš tak vedel variť ako nikto.
Ale predsa svoje recepty si nechával iba pre seba. Pretože nechcel, aby učeníci boli známi, že toto sú najlepší kuchári na svete, pretože chodili s Ježišom. Ale chceli, aby vedeli, že preto, aby bolo poznať, že chodili s Ježišom, pretože smelo, neohrozene, jednoducho ľuďom kázali evanjelium a Božie kráľovstvo. A teda aj v tvojom a v mojom živote Boh nás povolal práve k tomu, aby my sme sa sústreďovali na tie podstatné veci. A to nám zachytáva evanjelium. Je možné, že počas toho, ako spolu chodili, boli veci aj iné, ktoré od Ježiša sa chytili na učeníkov, ale predsa to, čo nám Božie slovo zachytáva, je, že stali sa ľuďmi, ktorí boli rybármi ľudí, ktorí lovili ľudí, ktorí zachytávali ľudí pre Božie kráľovstvo a pre evanjelium. A to je to, na čo my nesmieme zabúdať, pretože bez toho kresťanstvo, bez tejto prímesy, bez tohto cieľa sa dostáva úplne niekde na vedľajšiu koľaj. A viete, že Ježiš povedal, že učeníkom povedal, že vy ste soľou zeme a svetlom sveta a soľ má jednu charakteristickú schopnosť. Napríklad, prečo do jedla dávaš soľ? Kvôli chuti. Pretože má jedno špecifikum, že soľ tam, kde sa dostane, absolútne zmení tú prírodzenosť, tú podstatu, tú chuť tých vecí, ktoré sú tam. Keď je jej málo, tak cítiš, že to je neslané. Keď tam je veľa, tak cítiš, že proste zase sa to prehnalo a tak ďalej. Ale v každom prípade soľ zmení, absolútne zmení to prostredie, do ktorého je nasypaná. A keď Ježiš hovoril o tomto, tak jednoznačne hovoril o vplyve a o moci evanjelia, jednoznačne hovoril o vplyve a o moci Božieho kráľovstva evanjelia. Alebo povedal, vy ste svetlom sveta, a Boh nikoho z nás neposlal, aby my sme robili osvetu, napríklad, čo sa týka zdravého životného štýlu. Keď niekto toto má ako povolanie, je to iná vec. Ale to není súčasť proste jeho kresťanstva a učenického života, aby my sme učili ľudí zdravému životnému štýlu. Ale predsa Boh nás povolal, aby sme boli svetlom, preto, aby sme ukazovali na Krista, na večný život, na spasenie, na dôležitosť prípravy, aby ľudia sa pripravili na to, že raz je dané človeku žiť a potom bude súd. Aby na tieto veci, aby ostal absolútne položený dôraz. A v cirkvi je dôležité, aby týmto veciam sme sa venovali z jedného dôležitého dôvodu, pretože ani svet, ani prirodzený život nikoho neprivedie k tomu, aby tieto dôrazy boli vybudované a vystávané v našom živote. A jediné prostredie, kde o týchto veciach sa dá rozprávať, kde tieto veci vedia sa dostať do nášho života, je prostredie, kde je Božia prítomnosť, kde sa káže Božie slovo. Preto tieto pravdy musia byť súčasťou nášho života, musia byť súčasťou života cirkvi a je dôležité, aby každý jeden kresťan, každý jeden človek, aby týmto bol dotknutý a aby týmto bol veľmi silne zasiahnutý. A poviem vám niekoľko veľmi jednoduchých myšlienok, ktoré mňa zasiahli počas týchto dní, ktoré sú fakt veľmi také silné, veľmi mocné, vo mne veľmi silne pracujú. Napríklad jedna zaujímavá vec je, že keď skúmate Božie slovo, ja teraz študujem životy prorokov, pretože proroci, ich služba a to, k čomu Boh ich povolal, boli najbližšie k službe novozákonných evanjelistov a boli najbližšie k službe Ježišových učeníkov a k tomu, čo čítame v skutkoch apoštolov. A keď pozrete na ich životy, tak vidíte, že keď Boh s nimi aj osobne jednal, tak Božie slovo, ktoré sa k ním dostalo, alebo pravdy Božieho slova, nechápali takým spôsobom, že by mali v nich podnietiť ťažké, filozofické, také dumné myšlienky, proste, aby sa stali takí zádumčiví, proste potemnení ľudia, ktorí strašne ťažkými, proste životnými, filozofickými otázkami lámu svoju hlavu. Skorej vidíte, že Božie slovo malo jeden cieľ, podnietiť ich skutkom k tomu, aby konali niečo pre Boha. A
Takisto v tvojom a v mojom živote Božie slovo má tento cieľ, aby ťa podnietilo. Samotné evanjelium sa nás dotklo k tomu, aby my sme uverili v Ježiša, aby sme sa znovu zrodili, ale hneď samotné znovu zrodenie nás priviedlo k tomu, aby sme išli a niečo vykonali, pretože nie je znovu zrodenie bez vodného krstu. Teda keď Boh s niekým začne jednať, je prirodzené, že sa to prenesie do nejakého skutku. Potom prijali sme Svätého Ducha a viete, že s prijatím Svätého Ducha, čo Božie slovo hovorí, je, že oni boli razom naplnení Svätým Duchom a hovorili novými jazykmi. Tiež tam je aj s prijatím Svätého Ducha je skutok viery, pretože to, že človek otvorí svoje ústa a začne hovoriť rečou, ktorú sa nikdy neučil, je tiež skutok viery. A viete, že práve táto viera v krste Svätým Duchom a v tom, aby ľudia začali hovoriť v jazykoch, je úplne najdôležitejšia, nie ten mystický zážitok, ale práve ten jednoduchý skutok viery, ktorý je v tom prítomný. A takto, keď skúmate rad za radom Bibliu, pozrite sa na skutočne na životy učeníkov, pozrite sa na Ježišovú službu, pozrite na skutky apoštolov a tak ďalej, vidíte, že Božie slovo má jeden jednoduchý cieľ, a síce, aby každého jedného z nás priviedlo k tomu, aby sme niečo konali ku skutkom. Božie slovo má tento cieľ, aby nás priviedlo ku skutkom. Samozrejme, že najprv je dôležité, aby naše srdce sa zapálilo, aby sa roznietilo pre Boha a pre Božie kráľovstvo, ale je tu tento absolútny cieľ, aby my sme boli schopní konať. Amen. Božie slovo, preto k nám prichádza, preto s nami jedná Boh svojím slovom, aby sme boli schopní jednať. Amen. Povedz, Božie slovo, so mnou jedná preto, aby som bol schopný konať. Amen. Božie slovo skutočne má tento cieľ, aby každého jedného z nás priviedlo ku skutkom. Ďalšia zaujímavá vec, ktorá mňa sa veľmi dotkla počas týchto dní, je, že keď sa pozrete na Mojžiša, je absolútne zaujímavou vecou, že Mojžiš z prirodzeného hľadiska a z pohľadu evanjelia, keď rozmýšľame teraz, pretože Mojžiš je jeden z najväčších príkladov evanjelistov, ľudí, ktorí zasiahli ľudí Božím slovom a vyviedol Boží ľud, vyviedol z Egypta a viedol ich do zasľúbenej zeme, čím bol obrovským predobrazom aj samotného Ježiša Krista, ale aj tej novozmluvnej evangelizačnej služby. A je veľmi zaujímavé, že Mojžiš mal obrovské povolanie a z prirodzeného hľadiska s jednou palicou v ruke prinútil kľaknúť pred Bohom najmocnejšiu krajinu na svete. Si predstav napríklad, že to bolo tak veľké povolanie, keby si sa chcel na to pozrieť z dnešného hľadiska, ako keby k tebe Boh prehovoril a povedal by ti, zober si palicu do ruky a choď do Číny a prinúť Čínu, aby nechala na pokoji Hongkong, Singapur, Tajván a tak ďalej. To je úplne porovnateľné s takouto vecou. Mojžiš nemal politickú silu, nemal vojenskú silu, nemal finančnú silu, ale bol s ním Boh. A to je tá najdôležitejšia vec. Bol s ním Boh a preto bolo možné, že skutočne ešte aj faraón Egypta musel sa skloniť pred Bohom, aj keď Mojžiš z prirodzeného hľadiska nemal nič. A to znovu nám ukazuje na jednu absolútne dôležitú vec, prečo potrebujeme Boží dotyk, je to, aby každý z nás, aby aj ty a ja, aby vedeli sme lepšie si uvedomovať prítomnosť živého Boha v našom živote, aby vedeli sme si lepšie uvedomovať prítomnosť Božieho kráľovstva v našom živote, že Boh je skutočne prítomný v našom živote. Tieto pravdy sú veľmi dôležité, aby vedel si to uvedomiť. A samozrejme, keď Boh je prítomný v našom živote, tak on nechce zohrávať úlohu nejakého komika, aby stále len nás rozveseľoval a tak ďalej. Jeho prítomnosť v našom živote, to, že Boh je prítomný v našom živote, nemá ten cieľ, aby neprestajne iba proste nás ľutoval alebo nejakým spôsobom, aby iba sa staral o naše potreby, aj keď to je jeho prirodzenosť. Ale predsa cieľ je o mnoho väčší, lebo ak Boh je prítomný v našom živote, vtedy nielen on chce jednať s nami a proste žiť pre nás, ale očakáva aj druhú vec, aby my sme žili pre neho. Lebo viete, že to sú dve rozdielne veci, aj minule sme to vraveli, že
podľa mňa problémom súčasného kresťanstva, teraz nehovorím úplne o týchto dňoch, lebo veľa vecí sa mení a COVID veľa vecí zmenil a je možné, že znovu k podstate privedie veľa ľudí, ale za posledných 10-15 rokov najväčší problém kresťanstva podľa mňa v svetovom meritku bolo to, že bolo veľmi veľa ľudí, ktorí žili s Ježišom, ale nežili pre Ježiša. A to je veľký rozdiel. Pozri sa, napríklad ty žiješ niekde v paneláku, alebo keď žiješ na dedine v rodinnom dome, žiješ s tými ľuďmi v jednom dome. Žiješ s nimi v jednej dedine. Ale je úplne iné, keď pre niekoho žiješ a žiješ s niekým. A je veľmi veľa ľudí, veľmi taká forma kresťanstva sa vyprodukovala za tých posledných 10-15 rokov, kde veľmi veľa ľudí akceptuje Ježiša, uverili v Neho, prijali Ho ako svojho spasiteľa, ako pána, to je veľká otázka. Vyznali Ho síce ako svojho pána, ale nežijú tak, že Ježiš je ich pán, pretože iba takto berú, že keď sa čokoľvek stane, Ježiš je tu pre mňa, ale keď on čokoľvek chce, ja tu pre ňoho nie som. Iba Ježiš je tu pre mňa, ale ja tu nie som pre neho. Toto s mnohými ľuďmi sa udialo a táto forma kresťanstva sa vyprodukovala. Bol to taký svetový fenomén, ale ja osobne mám obrovskú nádej, že práve toto obdobie, ktoré prebehlo, mnohých ľudí priviedie úplne na podstatu veci, mnohých ľudí privedie znovu späť k podstate, pretože ukázalo sa to, že život je veľmi krehký, proste veľa vecí je veľmi krehkých. A ja viem, že vo svete veľmi veľa ľudí COVID zomlel, vďaka Bohu medzi kresťanmi som to nevidel, že by sa to udialo. V našej službe o nikom neviem, kto by sa dostal do nejakých veľmi vážnych problémov. O jednom človeku viem, ktorý trochu mal komplikácie, ale o nikom neviem, kto by sa dostal do veľmi vážnych problémov. Ale veľmi veľa ľudí to skutočne zomlelo. Aj mladých ľudí, aj starších ľudí, najprv iba starších, potom aj mladých ľudí. A ja tomu pripisujem obrovskú milosť, že je na nás krv Ježiša Krista, je ochrana 91. žalmu a tak ďalej. Všetky tieto veci pracujú v náš prospech. Vďaka Bohu. Amen. A to ukázalo tú krehkosť života. A podľa mňa musia tieto veci, ktoré sa udiali, je dôležité, aby ty si dovolil, aby spôsobili v tvojom srdci to, aby sme pochopili jednu dôležitú vec, že nestačí len to, že Ježiš je tu pre mňa, je dôležité pochopiť aj to, že my tu musíme byť pre Ježiša. Ty tu musíš byť pre Ježiša. Amen. Vtedy vieme sa dostať do tých vecí, do ktorých Boh nás povolal. Vtedy vie znovu zmysel Božieho povolania, zmysel toho, že Boh nás povolal pre niečo. Znovu tieto veci vedia vyplávať a ten zmysel života znovu sa vie ukázať a znovu nás to vie nasmerovať tam, kde nás Boh chcel mať. Pretože viem, že väčšina kresťanov, neviem úplne zaručiť sa za každého, ale myslím, že väčšina ľudí, keď sa znovu zrodí a keď príjme Ježiša Krista, so mnou 100% to tak bolo, že absolútne vo mne horelo to, že ja chcem niečo vykonať pre Ježiša, keď som sa znovu zrodil. Keď sa ma Boh dotkol, prišiel som na to, že Boh existuje, tak videl som, že je to taká obrovská zmena v chápaní sveta a všetkého, že cítil som, že proste to je niečo, prečo sa oplatí žiť, čomu sa oplatí odovzdať život. Nie len naučiť sa s týmto žiť, že je to fakt, s ktorým sa musím naučiť žiť, ale tak, že to je taká obrovská vec, pre ktorú sa oplatí žiť. Lebo pre Ježiša a pre evanjelium sa oplatí žiť. Amen. Povedz, pre Ježiša a pre evanjelium sa oplatí žiť. A poviem vám, že je to úplne zaujímavé. Podľa mňa tá potreba tu bude veľmi veľká aj v nasledujúcich ešte možno aj rokoch. Stále tu bude veľmi veľká potreba na to, aby boli odvážni ľudia, ktorí smelo a neohrozene hovoria o Ježišovi. Teraz nemáme často čítať, ale myslím, že minulý týždeň sme čítali to miesto zo skutkov, zo 4. kapitoly, kde keď začalo prenasledovanie, apoštoli sa modlili, že teraz daj, Pane, a svojim sluhom, aby sme hovorili tvoje slovo prosto a smelo. A v origináli to slovo smelo znamená, že neohrozenie. Prostým a neohrozeným spôsobom. A to je to presne, že keď veríme v evanjelium, tak musíme sa naučiť vystupovať úplne neohrozene. Bez strachu,
bez akýchkoľvek komplexov, proste aby si vystupoval úplne takým neohrozeným spôsobom. Keď máš rád westernové filmy, ja som veľmi mal rád westerny, tak tí filmoví hrdinovia vždycky vystupovali takým neohrozeným spôsobom, že ich nič nemohlo zaskočiť. Proste tak si boli istí všetkými vecami, 7 statočných, ak si videl napríklad, a tak ďalej. A nebudem vás svojimi detskými snami samozrejme otravovať. Ale keď si to videl, môžeš si predstaviť, že čo to je byť neohrozeným človekom vo svojom správaní. Božie slovo hovorí, že prosto a neohrozene. Prosto a neohrozene, toto si žiadali, prosto a neohrozene. Teda nikto napríklad, aj keby na teba zaútočili, proste ty si neohrozený človek. S tebou je Boh, je na tvojej strane. A keď sa pozriete na Mojžiša, napríklad, ako on vystupoval pred faraónom, tak vystupoval presne týmto spôsobom a s každou ďalšou ranou cítil sa o mnoho menej zraniteľný, cítil sa absolútne neohrozený. Až nakoniec hovorí, že už som tu posledný krát a ak teraz nepustíš, tak pomrie všetko prvorodené, včetne tvojho syna. Toto povedal faraónovi. Úplne neohrozeným spôsobom. Úplne neohrozeným spôsobom. A Božie slovo hovorí, že pri tých posledných ranách, že veľmi veľa Egypťanov s obrovským rešpektom sa dívali na Mojžiša, takým neohrozeným spôsobom vystupoval, že už aj veľmi veľa Egypťanov proste mal ich sympatie, stáli na jeho strane, už sa necítili ako nepriatelia Mojžiša, nepriatelia Izraela, ale cítili sa ako ľudia, ktorí sympatizovali s Mojžišom, s jeho myšlienkami a tak ďalej. Takým neohrozeným spôsobom vystupoval. Teda je dôležité, aby v nás sa podnietila táto vec prosto a neohrozene, aby sme vystupovali. A je dôležité, pretože vidíte, že je stále strach medzi ľuďmi a toto tu môže ostať ešte roky, pretože je to paradox napríklad, že vidíš bežca, ktorý beží, a neviem, či to aj tu je, u nás v Martine to je, vidíš bežca, ktorý beží, alebo cyklistu, ktorý sa bicykluje, alebo stretneš rodinu v lese, kde nikto není, a oni všetci majú masky na tvári. Proste pýtaš sa, že čo sa to stalo s tými ľuďmi? Proste, či sú normálni? Chápeš, on beží a ten vydýchaný vzduch znovu vťahuje do pľúc. Proste tým poškodzuje svoj organizmus viacej, ako keby ani nebehal. To už zdravšie by žil, keby doma jedol slaninu a zapíjal to pivom. Ale aj to musíš v maske. Keď chceš, aby to bolo zdravé. Musíš si dať masku na tvár. Na slaninu nesia. Jasné. Halelujá. OK. Takže je obrovský strach medzi ľuďmi a ja to viem iba sprostredkovanie, neviem, či ste si všimli. Michal Belko vyprodukoval asi pred týždňom jedno video, kde sa modlí za uzdravenie v tom videu. A 60 000 ľudí behom niekoľko dní videlo toto video a malo 1500 komentárov. To je dosť dobrý dosah, na Facebooku je to zavesené. A není v tom žiaden marketing, pretože tí ľudia, ktorí s tým robia, tak majú jednu dámu, ktorá ich učí, ako s týmto robiť. A ona, keď sa pozrela na to video, tak povedala, že ona to nechápe, že video nič moc, obsah nič moc. Čo na tom tí ľudia vidia? Ale predsa dosah obrovský, a to hovorí o tom, že ľudí toto obrovský zaujíma. Hej? Svet toto obrovský zaujíma. Teraz nechcem povedať, že tá mystika, ktorá je okolo toho, ale práve to, že či existuje nejaká odpoveď, či sa niečo deje. On tam hovorí o uzdravení jedného, dvoch ľudí a hovorí, že niekto mi napísal, proste poprosím modlitbu za uzdravenie a v tom videu sa modlí za uzdravenie toho človeka. Má to asi 4 minúty a 60 000 ľudí za niekoľko dní, to je dosť dobrá, proste dosť dobrý dosah a 1500 komentárov, väčšinou pozitívnych. Teda ľudí toto zaujíma. A to hovorí o tom, že my musíme byť pripravení, musíme chápať tú dobu, pretože tá objednávka tu je. A je možné, že zase tu budú aj ľudia, ktorí proste povedia, že sme blázni, fanatici a tak ďalej.
ale je obrovská objednávka zase aj z druhej strany, že sú tu ľudia, ktorí majú o to záujem. Ktorí majú záujem o to, aby sa ich Boh dotkol, aby Božie kráľovstvo s nimi jednalo, aby sa ich dotýkalo. Je tu táto potreba, je tu tá otázka, že či je nejaká odpoveď na tieto veci. A vďaka Bohu, my ju máme. My túto odpoveď máme. Amen. Práve preto je dôležité, aby tieto pravdy a myšlienky sa k nám dostali. A teraz poďme Filipským 1. kapitola, nájdete. Budeme čítať od 21. verša. Sú to veľmi silné pravdy, ktoré hovorí apoštol Pavol. A hovorí, lebo mne je žiť Kristus a zomrieť zisk. Ale ak práve žiť v tele mi je na užitok práce, nevedel by som povedať, čo by som vyvolil, ale oboje ma ťahne, mám žiadosť zomrieť a byť s Kristom, lebo to by bolo o mnoho lepšie, ale zostať ešte v tele je potrebnejšie pre vás a spoliehajúc sa na to viem, že zostanem a zostanem so všetkými vami na váš prospech a na radosť viery, aby sa vaša chvála rozhojnila mnou v Kristovi Ježišovi, mojim opätovným príchodom k vám. A len obcujte alebo správajte sa tak, aby to bolo hodné evanjelia Kristovho, aby som či už keď prídem a vidím vás a či súd neprítomný počul o vás, že stojíte v jednom duchu, jednou dušou, spolu zápasiať za vieru evanjelia a nedajúc sa v ničom plašiť protivníkom, čo je im očividným dôkazom ich zahynutia a vášho spasenia, a to od Boha, lebo vám je z milosti dané za Krista nie len to, aby ste v Neho verili, ale aj aby ste za Neho trpeli, majúc ten istý boj, aký ste videli pri mne, a v akom teraz, a o akom teraz počujete pri mne. Amen. A apoštol Pavol dáva obrovskú výzvu a hovorí najprv o sebe. Hovorí, že mne je žiť Kristus. Ten zmysel jeho života bol skutočne život pre Krista. Nie je život s Kristom, pretože, znovu to poviem, je taký trend v určitých kruhoch, aj teraz počas covidu, proste mne to nedáva veľmi veľa odpovedí a nedáva mi to veľmi veľkú logiku, pretože sú ľudia, ktorí stále hovoria o tom, že aj teraz sa to ukázalo, že najväčšiu hodnotu má osobný vzťah s Kristom. To proste pekne znie, ale ako sa toto dá v živote naplniť, že o čom to hovorí? Pretože ja samozrejme toto nejakým spôsobom nemôžem popreť, pretože je dôležité mať osobný vzťah s Bohom v jeho slove, v modlitbe, v Božej prítomnosti a tak ďalej. Ale za to, že na svet prišla nejaká rana, alebo diabol sem niečo dal, alebo proste niečo sa udialo, to vôbec nehovorí o tom, že život v cirkvi a spoločná viera a tak ďalej, že sú úplne mimo, že to je mimo Božiu vôľu a dôležité je len mať osobný vzťah s Bohom. Pretože keď osobný vzťah s Bohom, úplne proste chápem tú dôležitosť tých vecí, úplne za tým stojím, ale keď pozrete, aké veci Boh hovoril ľuďom, keď s nimi mal osobný vzťah, pozrite si stretnutia, ktoré ľudia mali s Bohom. Osobné stretnutia, ktoré mali ľudia s Bohom. Pozri na Mojžiša napríklad. To nikdy nebolo len o tom, že prišiel, mali sme príjemnú konverzáciu, ja som sa dobre cítil a potom išiel zase svojou cestou. Toto v Biblii nenájdete ani jedno stretnutie s Bohom, ktoré by takto vyzeralo. Že pán prišiel, navštívil ich, oni ostali šťastní a odišiel a každý zase išiel po svojom. Proste to je nejaké choré chápanie Boha. Toto není v Biblii. Toto v Biblii nikde nenájdeš. Že s Bohom sa dá žiť aj doma. Veď dá sa, je to pravda. Ale je otázka, pretože pozrite, ako Boh jednal s ľuďmi, keď vošli, keď proste mali Božie navštívenie, čo Boh robil s ľuďmi? Sú len dve veci. Buď to ich volal k pokániu, alebo im dával jednoduché inštrukcie, aby išli a niečo robili. Nejaká iná forma stretnutia s Bohom v Biblii neexistuje. Nejaká iná forma stretnutia neexistuje. Nenájdeš takého proroka, ktorý by o tom písal, keď prečítaš knihy prorokov. Nenájdeš to skutkov, nenájdeš to nikde, kde by bolo to, že prišiel a všetko so mňa opadlo a naraz som bol taký šťastný a ľahký a ďalej som si išiel svojou cestou. Toto v Biblii nenájdeš, teda trošku to postráda ten zmysel, keď proste sú ľudia, ktorí strašne veľa hovoria o tom, že aký oni majú fantastický vzťah s Ježišom. A vidíš, že on, nikomu sa nechcem dotknúť, ale on 3/4 roka nevytiahol pety z domu. Proste, kde toto v Biblii nájdeš? Kde toto v Biblii nájdeš?
A keby to tak aj bolo, že 3/4 roka nevyšiel z domu, lebo dobre, je príbeh Marta a Mária. Mária sedela pri nohách pánových, tak povie, sedel som pri nohách pánových. Tak to sa ukáže teraz, keď sa otvoria tie one, lebo ak sedel pri nohách pánových, tak musí vybehnúť ako delová guľa z domu teraz. Nie je taký pribratý po lockdowne, samozrejme. Ale taký zapálený pre Ježiša a musí ísť a musí rozbiť celý svet okolo seba. Ak to je pravda, že sedel pri nohách pánových a mal Božie navštívenie 7 mesiacov, tak on musí ísť, ako Mojžiš po 40 dňoch prišiel a svietila mu tvár. Tak v akom stave on musí ísť po 40 dňoch? Pardon, nie po 40, po koľko? 120 alebo po koľkých? 210 dokonca. To už je viacej ako pol roka. 180 je pol roka. Po 210 dňoch, v akom stave musí výjsť. To už nie, že jeho tvár bude žiariť. Blesky musia šľahať z rôznych častí jeho tela. A tak ďalej. Ak to je pravda, že on mal Božie navštívenie vo svojom dome. Teda sú proste, visia nad tým určité otázky, že ako to teda vlastne je. A teraz sa to ukáže, dobre, ak teda Boh bol s ním, lebo ja tomu verím, ak Boh príde niekde na nejaké miesto, nemá zmysel ísť kdekoľvek inde, ak tam Boh je prítomný. Ale to sa musí ukázať na tej zmene. Pozrite, čo sa stalo s Pavlom napríklad, keď stretol Ježiša. Čo sa stalo, keď ho stretol na ceste do Damašku, aká obrovská zmena prebehla v jeho živote. Teda toho človeka to musí zomrieť a on musí výjsť úplne v inom stave. Nie ako zamrznutý polotovar. Musí výjsť proste, musí to byť vidno, že sa stretol s Bohom. Teda nedávajú tieto veci veľkú logiku, keď o tom hovoria niektorí ľudia, proste takto nedáva odpovede, nedáva to logiku. Pretože to sa musí ukázať na živote, musí to byť vidno. Keď niekto sa stretol s Bohom, musí to byť vidno. Amen. Musí to byť vidno. Musia to všetci ľudia vidieť okolo neho. A apoštol Pavol presne o tomto hovorí, teda mne žiť je Kristus. A zomrieť zisk, pretože tak bol uchvátený Kristom, že on vedel, že kým tu budem, pre mňa najdôležitejšia vec je, že žijem pre Krista. Lebo keď žiješ s Ježišom, je to zaujímavé. Keď môžeš žiť s Ježišom, je to v pohode. Ale budeš v prvom rade biznismen, budeš v prvom rade všetko ostatné a popri tom žiješ s Ježišom. Tam nemusí nastať nejaká korekcia tvojich hodnôt, nejaká korekcia proste toho, čo je pre teba dôležité. Ale ak je pre teba žiť Kristus, to znamená, že absolútne sa usporiadali tvoje priority, došlo k usporiadaniu tvojich priorít, pretože pre teba najdôležitejšia vec je žiť pre Ježiša. Všetky ostatné veci prispôsobíš tomu a nájdu svoje miesto, ale tak ako v pyramíde, proste je bod číslo 1, číslo 2 a tak ďalej, sú tie rôzne poschodia, proste úplne hore, hore, najdôležitejšia vec je, a toto Pavol presne hovoril, že mne je žiť Kristus a zomrieť zisk. A vedel, že na zemi čokoľvek sa môže zmeniť. Môžu sa proste zmeniť určité podmienky, môže sa zmeniť proste klíma v rôznych oblastiach, môže sa zmeniť, ja neviem, hospodársky život, rôzne veci môžu prejsť proste rôznymi premenami tieto oblasti spoločenských sfér, ale jedna vec sa nezmení, že ja som tu a žijem pre Ježiša. Môže zmeniť zamestnanie, vo svete je to bežné, že ľudia nerobia celý život zamestnanie. Proste v jednom zamestnaní vyhorí, tak má x ďalších ponúk, začne úplne v inej oblasti. A kľudne aj preskočí, ja neviem, stane sa z človeka, ktorý bol, vymyslím si, lekár, právnik, čokoľvek, tak stane sa z neho stavbár alebo niečo. Vo svete to je bežné, že sú ľudia, ktorí vyhoria v určitej oblasti, cíti, že už ho to nenapĺňa, proste úplne už ho to dáva iba dole, nič to proste nedáva, stráca inšpiráciu v tom, tak preskočí úplne do inej oblasti, aby sa mu rozšíril obzor a tak ďalej. Hlavne Židov takýchto som poznal, ktorí skutočne takto žili, že nemal problém zo dňa na deň proste preskočiť úplne do inej sféry. Oni to majú aj v sebe, keď sa sťahovali do Izraela, tak tu bol pán doktor a tam prišiel a dojil krávy.
Nemal problém, keď zakladali kibuce, tak doktorov bolo potrebných až neskôr. Najprv bolo dôležité prežiť. Tak stal sa z neho rolník. Nemohol prísť, že chlapi, vy robte, vás budem liečiť. Hneď by mu povedali, že najprv musíš prežiť. Takže poď, ideš s nami pásť krávy a tak ďalej, orať polia a potom, keď všetko bude fungovať, budeš nás aj liečiť. Tak toto chápali. Nemali s tým nejaký problém, ale preto to len hovorím, že rôzne veci môžu sa zmeniť, ale čo musí byť dôležité je, že ja žijem pre Ježiša. Toto rozhodnutie musí byť absolútne. Musí byť úplne jednoznačné. Neotrasiteľné, nezmeniteľné. A preto je dôležitý Boží dotyk, aby toto rozhodnutie sa v tebe obnovilo, pretože keď si dotknutý Bohom, je isté, že toto znovu vyjde úplne na povrch. Minule sme spomínali to podobenstvo o hostine, kráľovskej svadbe, alebo o hostine, ktorú otec urobil pre svojho syna. A je to zaujímavé, pretože Božie slovo nás na to upozorňuje. Boli tam traja ľudia, viete. Jeden hovorí, že boli hodní toho, aby boli pozvaní. Najprv ich pozvali. A to boli tí, na ktorých skutočne bolo povolanie. Ale čo im zabránilo v tom, aby ho naplnili? Jeden hovorí, že kúpil som pole, nemôžem ísť. Musím ho ísť obzrieť. Druhý hovorí, že kúpil som 3 páry volov. Musím ich ísť vyskúšať. Tretí hovorí, oženil som sa. Neviem, či tiež chcel ísť manželku vyskúšať, alebo čo. Hovorí tiež, oženil som sa, nemôžem ísť. Ale pozri sa, z troch ľudí, dvom, ich schopnosti, ich energiu a to, prečo Boh ich povolal, biznis im zviazal ruky, aby nemohli byť pozvaní na hostinu. A čo hovorí pán, čo hovorí tým poslom, ktorých poslali, dokonca iné podobenstvo, to isté podobenstvo v inom podaní hovorí, že ešte tých, ktorí ich volali, riadne nabili, riadne im naložili, aby od nich mali pokoj. Lebo sú ľudia, ktorí keď toto počujú, samozrejme povedia, no, pastor je fanatik a už mu nakladajú nejakým spôsobom. Niečo už proste s ním urobia. Ale prečítaj si, to je Božie slovo proste, tam to je. Tam to je. A viera je práve v tom, že človek uprostred všetkých týchto vecí vie zachovať priority. A pre každého to je výzva, ako zladiť rodinu a biznis. Veď tam to máš presne. 2/3 biznis, 1/3 rodina. U väčšiny ľudí je to takto, pretože aj keď zoberieš koľko času, čo zoberie proste, väčšinu času zožerie biznis, potom veľa času je treba investovať do rodiny a je to pravda, ale nesmie Boh prísť krátka. Je treba veľa času dať do rodiny, je treba čas dať aj do biznisu, ale potom musí byť niečo, čo konáš z viery a to je to, že tieto veci pred vecami Božieho kráľovstva musia ísť na chvíľu bokom. A to neznamená, že iba takto budeš žiť, ale pozri, keď tie hodnoty nie sú vystavené, tak potom pre Ježiša nebudeš žiť vôbec. Budeš žiť s ním, ale nebudeš žiť pre neho. Ale tí, čo žili s Ježišom, veď pozrite, keď to zaženieš do extrému, Ježiš hovorí podobenstvo. Tí, ktorí keď sa zavreli dvere, búchali a hovorili, Pane, otvor nám, veď na našich uliciach si kázal, my sme tam jedli, pili, proste boli sme tam stále. A hovoria, že všetko to, čo si hovoril, úplne sme s tým súhlasili, vnútorne sme o tom boli presvedčení, úplne sa nám to páčilo. Prečo nás nechceš pustiť dnu? A Ježiš im povie, odídite odo mňa, činiteľa neprávosti, nikdy som vás neznal. To sú ľudia, ktorí žili s Ježišom, ale nežili pre Ježiša. Ak to tak bolo, že sa ich to dotýkalo, že vedeli, že to je pravda. A to je práve to nebezpečenstvo doby, že toto každého človeka varí, preto o tom je treba hovoriť, aby ťa neuvaril tvoj vlastný život. Prijal si Ježiša, si zbožný človek, ale musíš si položiť otázku. Žijem s Ježišom, alebo žijem pre Ježiša? Amen. Aj keď sa ľudia rozvedú, v dnešnej dobe je kopec takých ľudí, že musia žiť v jednom byte. Žijú spolu. Ale už nežijú jeden pre druhého. Sú rozvedení. Ale
doba ich privedie k tomu, že nemôžu proste rozdeliť si majetok alebo niečo, sú tam nejaké komplikované vzťahy, právne a tak ďalej, tak žijú spolu v jednom dome, ale už nežijú jeden pre druhého. To je to, o čom musíš rozmýšľať. O čom aj ja, samozrejme, o týchto veciach rozmýšľam, preto o tom hovorím, lebo aj ja o tom rozmýšľam, že musíš si položiť otázku, či ešte stále je to pravda, že žiješ pre Ježiša. Amen. A apoštol Pavol tu hovorí, poďme ďalej, 27 a ďalej, to je veľká vec, čo tu hovorí. Tak sa správajte, aby to bolo hodno evanjelia Kristovho, aby som či už keď prídem a vidím vás, a či súd neprítomný počul o vás, že stojíte v jednom duchu, jednou dušou a spolu zápasíte za vieru evanjelia, nemajúc v ničom, nedajúc sa v ničom plašiť protivníkom, čo je im očividným dôkazom ich zahynutia a vášho spasenia a to od Boha, lebo vám je dané za Krista, aby ste nielen verili, ale aby ste aj trpeli, majúc ten istý boj, ako ste videli pri mne, o akom aj teraz čujete pri mne. A aj ďalej, ešte prečítajme prvý, druhý verš. A ak je teda nejaké potešenie v Kristovi, nejaké povzbudenie lásky, nejaká účasť na Svätom Duchu a nejaká srdečná sústrasť a zľutovanie, to robte, a tak naplňte moju radosť, aby ste jedno a to isté mysleli, jednu a tú istú lásku mali a boli ste jedna duša, aby ste jedno mysleli. Amen. Pavol hovorí v súvislosti s týmito vecami, aby sme zápasili spoločne za vieru evanjelia. A toto je treba vysvetliť, pretože u niektorých ľudí toto môže vytvoriť ten obraz, že apoštol Pavol hovorí o tom, aby my sme spoločne bojovali za to, aby sme nestratili vieru v Krista. Ale keď poznáte apoštola Pavla, poznáte jeho listy, viete jeho život, tak Pavol ani kúsok nemal v sebe takého boja, aby zaprel Krista, aby, že sa bál o to a hovorí, že bratia, poďme a spolu za to zápasme, aby sme nezapreli vieru v Krista. O tom to nebolo ani reči. Pavol stále hovoril o tom, kto je v Kristovi. On tak chápal vykúpenie, znovuzrodenie, naplnenie Svätým Duchom a tieto veci, mal o nich také zjavenie, že tam nemôže byť ani reči o to, že v ňom by bola pochybnosť, či to je všetko pravda alebo nie. Tu vôbec nehovorí o tomto. Niekto si to môže tak vykladať, ale tu apoštol Pavol ani kúsok nehovorí o týchto veciach, lebo keď raz vieš, že to je pravda, tak vieš, že to je pravda. Ak sa niekto obrátil iba intelektuálne a nezažil Božiu moc, je možné, že bude mať pochybnosti. Ale keď raz tvoja viera je založená na Božej moci, stretol si sa so živým Bohom, dotklo sa ťa Božie kráľovstvo, vtedy nebudeš mať túto pochybnosť a není to o tom, že bratia, zapríme sa, spolu bojujme, aby sme vydržali až do konca. Ale Pavol hovorí o úplne inej veci. Hovorí, aby spoločne sme bojovali za to, aby ďalší ľudia uverili v Ježiša. Aby ďalší ľudia prišli do Božieho kráľovstva. O tomto boji tu hovorí. A hovorí, že aby sme mali ten istý zápas, ktorý je možné vidieť aj pri ňom, ten istý boj, ktorý bolo možné vidieť aj pri Pavlovi, pretože skutočne to, aby ľudia prišli do Božieho kráľovstva, to je boj, za to je treba zápasiť a bojovať, pretože Božie slovo jednoznačne hovorí, že to je boj. To je obrovský boj. To je obrovský boj, aby ľudia sa obrátili a prišli do Božieho kráľovstva, aby boli vyslobodení z diablovej ruky. A my musíme chápať, že cirkev v tomto zmysle je ako armáda. My musíme chápať to, že my sme ako armáda. A armáda nefunguje len na tom princípe, že vtedy je to armáda, keď má zbraň a ide a strieľa. Ja som kedysi čítal jednu starú knihu o umení boja, o umení vojny. Ty si mi ju asi dal, alebo niekto. A napísal jeden starý čínsky filozof a on hovorí, že boj, proste vojna a boj, to, že niekto ide a strieľajú sa, alebo sekajú sa šablami, alebo proste niečo, hovorí, že to je čerešnička na torte. Vojna, to je logistika, peniaze, zbrane, kde nakúpiť, ako ich dopraviť, proste to je obrovský právny servis, ktorý musí byť ohľadne toho a tak ďalej. A vo vojne je veľa čudných vecí. Ja mám napríklad dobrého priateľa, je to kresťan, on bol v Afganistane s americkými vojskami, a hovorí, že sú čudné veci. Napríklad ich vojenský kemp mal niekoľko kilometrov štvorcových, niekoľko desiatok kilometrov štvorcových
a hovorí, že stovky miliónov americká armáda platila človeku, ktorý bol medzi 30 najhľadanejšími teroristami na svete, pretože pozemok bol jeho. Proste áno, to je právny servis, ktorý je vo vojne. Proste oni nemôžu prísť a v cudzej krajine rozložiť kemp, rozbivakovať kdekoľvek chcú. Proste niektoré veci sú postavené na hlavu. To je svet, to je život. Ale to nás nezaujíma až tak veľmi. Ale proste armáda má veľa rôznych úloh. Tam musia byť kuchári, vojaci, lekári, ošetrovatelia, mechaníci, učitelia, ktorí ľudí učia strieľať a tak ďalej. To je proste obrovský servis, ktorý v tom je. Ale cieľ je jeden. A to musíme chápať, že sú rôzne povolania v cirkvi. Ale ak to povolanie není nasmerované k tomu, že my spoločne bojujeme za vieru evanjelia, za to, aby ľudia sa znovu zrodili, prišli do Božieho kráľovstva a tak ďalej, tak je to mimo. Pretože v armáde všetko má jeden cieľ. Buď to, aby armáda vedela naplniť ciele militantné, aj keď dneska už veľa takýchto vojen je, není, je to otázne. Alebo druhá časť je, aby naplnila svoju obrannú stratégiu. Ale naše povolanie je útočná stratégia. My máme útočnú stratégiu, nie obrannú. Amen. Povedz, ja mám útočnú stratégiu. Amen. My nie sme povolaní, aby sme chránili hranice. My sme povolaní, aby sme ich rozširovali. K tomuto nás Boh povolal. To je naše povolanie. A apoštol Pavol skutočne hovorí, že to je boj. Teda priatelia, o týchto veciach je treba rozmýšľať. To nie je nutné zlo, ani nejaká proste súčasť kresťanstva, ktorú musíme vydržať. Toto je to, čo kresťanstvu dáva zmysel. To je to, čo dáva zmysel tomu, prečo sme sa znovu zrodili, prečo sme uverili, prečo Boh nás naplnil Svätým Duchom. Keď proste dobre poznáš Bibliu a tak ďalej, to musí mať jeden cieľ, že dobre chcem poznať Bibliu preto, aby som vedel naplňať tento cieľ, pretože ak to opustíme, stávame sa solou, ktorá stráca svoju sláň. To nie je o tom, že to je len medzi mnou a medzi Bohom a nikoho iného do toho nič není. To je medzi tebou a medzi Bohom a Boh ťa zmocňuje a vysiela, aby si išiel s týmto ďalej. Tak toto je. A hovorí, aby spoločne sme o to zápasili, pretože iba jeden človek, alebo niekoľko jednotlivcov v cirkvi, keď je v tomto vtiahnutých, tak to je málo, ten efekt je veľmi malý. Ale hovorí, že spoločne za tieto veci máme zápasiť. A to neznamená, že každý človek musí byť evanjelista, ale každý musí byť v tomto súčasťou tohto a cirkev musí mať túto spoločnú víziu. A hovorí, je to úplne zaujímavé, pretože apoštol Pavol o tom hovorí, že práve to je ten prvok, ktorý vytvorí v cirkvi jednotu. Pretože ak som zameraný na svoj život a každý z nás sme silné individuality. Nechcem povedať, že si veľké individuum. Ale proste každý z nás je silná individualita. Ego človeka vie byť obrovské. A práve preto na svojich vlastných túžbách, ktoré ja mám voči Bohu, sa nedá vytvoriť v cirkvi jednomyselnosť. Pretože ty máš svoje túžby, svoje potreby a tak ďalej, ja mám svoje. A to je to, čo nás proste iba ďalej štiepi a tak ďalej. Teda tieto veci si bojuj sám, ver si za ne sám. Je možné, že môžeme sa za to občas zjednotiť, ale môžeš poprosiť pár priateľov vo svojom okolí, nech sa spolu s tebou modlia. Ale na týchto veciach sa nedá vytvoriť jednomyselnosť a jednota v cirkvi, ale na čom vieme vytvoriť, je práve to, aby sme spoločne zápasili za vieru evanjelia, pretože k tomuto nás Boh poslal. Keby sme chceli ísť veľmi ďaleko, tak vám poviem, že osobný život musíme žiť, pretože žijeme v tomto svete. Musíme ho žiť, tie osobné veci, svoje povinnosti, ktoré sú v rodine, musíme naplniť, povinnosti v práci a tak ďalej, pretože musíme prežiť, aj keď veríme, že Boh nás zaopatrí, ale aj tak musíme sa tomuto venovať. Ale prečítaj si Timotea, nemáme čas teraz, možno počas budúcich zhromaždení sa k tomu dostaneme. Druhý list Timoteovi, druhá kapitola, hovorí, že niektorý vojak, ktorý sa chce ľúbiť svojmu vojvodcovi, sa nezapletá do obchodov, živností a tak ďalej. To neznamená, že ten, kto chce slúžiť Bohu, nesmie robiť biznis a tak ďalej. Ale mne to hovorí jednu vec, že touto časťou svojho života
nezaujímam Ježiša. To sú veci, ktoré sú dôležité pre mňa. A aj keď Boh ma požehná touto časťou svojho života, proste sa nestávam veľký pred Bohom. Touto časťou svojho života získavam priestor a možnosti na to, aby som niečo vedel tvoriť a tak ďalej, alebo aby som zaopatril svoju rodinu, svoje potreby a tak ďalej, ale nestávam sa veľký pred Bohom. Pred Bohom sa stávam veľkým tým, čo robím pre Boha. Amen. Povedz, pred Bohom som veľký tým, čo robím pre Neho. Amen. Toto sú veľké pravdy. Toto sú veľké pravdy, ktoré nám Božie slovo hovorí. Boh ťa chce pevne postaviť, aby si pevne stál. A samozrejme, že sú to výzvy, ktoré sú pred nami. Sú to výzvy, ktoré sú pred nami. A preto hovorí napríklad, pretože samozrejme je to boj. Aby ľudia boli spasení, je boj. A je treba možno o tom hovoriť, pretože niektorí možno na to zabudli, ale predstav si, že ty, keď si mal prísť do cirkvi, ja sa pamätám, ako to bolo so mnou. 2-3 mesiace to bol veľký boj, kým som prišiel do cirkvi. Aj som už uveril Ježiša, čítal som si Bibliu, občas som sa aj modlil, ale kým som prišiel do cirkvi a pripojil som sa k cirkvi a začal som žiť ako kresťan, proste to bol obrovský boj. A my niekedy proste máme skreslenú predstavu, pretože to, že niekto je dotknutý Bohom, to je iba začiatok. To ešte není koniec toho boja. Ja neviem, my poznáme tie rôzne akčné filmy, si predstav, veľa je takých, že komando ide niekoho niekde oslobodiť. A keď ho oslobodia, tak je treba ho dopraviť na bezpečné miesto. Vtedy je misia ukončená. Teraz ma napadla šialená strela, napríklad. Ako išli oslobodiť mistra Bína. Ale hej, chápeme tú problematiku, tá výhoda proste tej kinematografie je v tom, že aspoň to podnieti tvoju fantáziu. Ale presne o tom to je, pretože keď človek, napríklad dobrý príklad je, že Ježiš nás poslal, aby my sme boli rybármi ľudí. A keď som o tom minule hovoril, prišiel za mnou jeden brat, že áno, že on si to presne pamätá, že on ako malý chlapec, otcom chodil na ryby a tak ďalej. A je to tak, ja tiež ako tínedžer chodil som na ryby a to, že napríklad ryba sa chytí na háčik, to je ešte iba začiatok boja. Vtedy iba výzva začína, pretože keď sa chytila na háčik, je treba ju dostať na breh. A to je ten najväčší boj, keď sa nie, aby vôbec chytila, aby vôbec zhltla háčik. Najväčší boj je, či ju dostaneš vonku. Spomeň si na Hemingwaya, Starec a more. Santiago, ako bojoval, a na konci už bol skoro na brehu a ryba sa aj tak otrhla. Žálok mu zobral. Hej. A aký to je boj? A celá kniha je o tom boji práve, ako ryba sa chytila, dlho nič nechytila, keď chytil, ten boj, či ju vytiahne na breh. O tom bola celá kniha. A dostal za to Nobelovú cenu. A Ježiš povedal, že my budeme rybármi ľudí. A to je presne to, čo tu hovorí apoštol Pavol, že majúc ten istý boj, ktorý vidíte pri mne, lebo to, že niekto je dotknutý Bohom, to je ešte iba začiatok toho boja. Tam to začalo. A viete, že rybári veľakrát idú a nič neprinesú. Preto to tu hovorí. Ak je nejaké povzbudenie, nejaké potešenie, účasť na Svätom Duchu, spoločenstvo so Svätým Duchom a tak ďalej, to robte. Pretože samozrejme v týchto veciach je treba veľmi sa povzbudzovať, je treba sa dávať hore. Je treba sa dávať hore. Je treba zaoberať sa tým, že ako prísť na to. Pretože je to zaujímavé. Je to zaujímavé, že diabol tieto veci, ako sa snaží ukradnúť z cirkvi a spomedzi Božieho ľudu. Je to úplne zaujímavou vecou, že aký boj je proti tomu. Lebo ja vám poviem, že keď v niečom chceš byť úspešný, jedna z najdôležitejších vecí je, že musíš sa obklopiť ľuďmi, ktorí tiež chcú v tom byť úspešní. A spolu hľadáte riešenia, ako sa to dá naplniť. A ja vám poviem, že ak v tomto chceme byť úspešní, si predstav, že dali by sme si takú výzvu, že napríklad 2 mesiace v cirkvi o ničom inom sa nebudeme rozprávať, iba o tom,
že budeme sa dávať hore, povzbudzovať sa, hovoriť, kto aké zjavenie získal ohľadne tohto, akú má skúsenosť pozitívnu, ktorá by ostatných povzbudila a tak ďalej. Pretože keď chceš získať zjavenie a chceš sa dostať do určitých vecí, základ je, že musíš začať o nich hovoriť. A to máš aj prvá Mojžišová kniha, lebo keď sa začne hovoriť, Svätý Duch, o veciach, keď sa začne rozprávať, Svätý Duch sa začína hýbať. Preto o veciach je treba hovoriť. Je treba vybudovať vzťahy, kde práve o týchto veciach budeme rozprávať. Ak chceš byť úspešný, treba vybudovať vzťahy, kde práve o týchto veciach sa budeme rozprávať, budeme ich riešiť, budeme proste za to sa modliť, budeme za to bojovať. Pretože moja skúsenosť je taká, že neexistuje otázka, na ktorú by Boh nedal odpoveď. Ale je treba ju hľadať. Čo Ježiš hovorí, že každý, kto prosí, berie. Kto hľadá, nájde. Teda keď prosíš a vidíš, že neprichádza to tak ľahko, tak ku prosbe treba pridať hľadanie. Ale musíš v tom byť vnútorne zaangažovaný. Nesmie ti to byť jedno, pretože keď ti to je jedno, aj Bohu to je jedno, vidí aj Boh proste, že ti je to jedno. Že tieto veci ťa nezaujímajú. A to je presne to, že tie túžby, sväté túžby vo svojom srdci je treba chrániť, je treba ich strážiť, je treba za ne bojovať, aby ostávali sväté túžby v tvojom srdci. Lebo spásenie ľudí, to je absolútne svätá túžba. To je absolútne svätá túžba. Absolútne svätá túžba. A v Biblii môžeš vidieť to, že ľudia, ktorí sú ochotní do tohto ísť, sú ochotní na tieto veci naskočiť, je to zaujímavé, Boh ich vie mimoriadnym spôsobom aj požehnať a tak ďalej. Pretože to je skutok viery, ktorý urobíš pre Boha, skutok viery, ktorý urobíš pre Pána a Boh si to cení a odpovedá na to. A vám poviem, je obrovské množstvo slov, ktorými je treba sa zaoberať. Napríklad, ja neviem, za to, aby ľudia prišli do cirkvi, ako je treba sa modliť, ako je treba zaväzovať všetky možné protivenstvá, ktoré sú okolo toho, ako je treba sa modliť, aby ľudia z ich okolia napríklad ich neodhovorili, aby v nich nezahasili Boží dotyk, ktorý sa do nich dostal a tak ďalej. To je obrovský boj. A to sú veci, za ktoré skutočne je treba bojovať, je treba za to stáť. Dneska ešte ďalšia vec je, že aby náhodou na internete nenarazil na také video, ktoré v ňom všetko spochybní. Napríklad, či je dobré hovoriť v jazykoch a proste rôzne hlúposti tam nájdeš, hej, ktoré úplne sú z druhej strany, ktoré úplne zabijú Božiu prácu a Božie dielo v životoch ľudí. A napríklad u charizmatikov toto nepočuješ, že povedia, ja neviem, že keď niekto káže iba o Ježišovi, tak že by niekto povedal, že to je o ničom. Ale keď niekto ide ďalej a ide viacej do hĺbok Božieho slova, tak tí, ktorí sú proste povrchní, tí začnú hovoriť, že to už není od Boha, on už niečo pridal k skutočnému evanjeliu a tak ďalej. A je na internete veľa takých rôznych vecí, takže aj to je treba hľadať, za to sa treba modliť, aby keď na to aj narazí, aby sa ho to nedotklo, aby to neukradlo z neho Božie slovo, aby to nezahasilo jeho vieru. Sú rôzne veci a za toto je treba bojovať, priatelia. To je ten boj. To je ten boj a je to veľmi vzrušujúce, pretože keď je vidno, že to funguje a že ľudia prichádzajú, tak to je obrovský adrenalín. Je to obrovský adrenalín. Je to vzrušujúce. Je to obrovský vzrušujúce. Ja sa pamätám, keď som bol tínedžer, raz sme boli chytať ryby na Oravskej priehrade. Chytil som šťuku a meter pred tým miestom, odkiaľ sme chytali, sa otrhla a odišla. Obrovské sklamanie, ale ten adrenalín v tom, že zabrala a ťaháš ju, proste to je obrovský adrenalín. To je veľmi vzrušujúca vec. Presne takto je s lovením ľudí, k tomuto nás Boh povolal, ale Písmo hovorí, že spoločne, aby sme za to zápasili. Toto nevedia vyhrať jeden človek, dvaja ľudia, traja ľudia. Preto v zboroch, kde iba jeden, dvaja, traja ľudia horlia za tieto veci, vďaka Bohu u nás hodne ľudí horlí za tieto veci, ale aj tak cítim, že je dobré teraz po covide o tom hovoriť, pretože niektoré veci možno boli utlmené a tak ďalej,
A je dobré, aby sa dostali pred nás, aby toto horelo v tvojom srdci, aby Svätý Duch sa ťa dotkol, aby sa to stalo túžbou tvojho srdca a túžbou tvojho života. Pretože to, čo si žiadajú spravodliví, dá Boh. Amen. Amen. Jedno miesto ešte nájdeme a skončím. Halelúja. Je už veľa hodín, ale už sa nám to uvoľňuje, takže môžeme aj dlhšie kázať. Halelúja. Halelúja. Markov evanjelium. Halelúja. Halelúja. A Ježiš odpovedal a riekol, amen vám hovorím, že nie je to nikoho, kto by opustil dom, alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo mať, alebo ženu, alebo deti, alebo polia pre mňa a pre evanjelium, aby teraz v tomto čase, povedz, teraz v tomto čase, nedostal 100 raz toľko domov a bratov, a sestier, a materí, a detí, a polí, žena žiadna, navyše, s prenasledovaním a v budúcom veku večného života. Teda, manželky, nemusíte sa báť púšťať svojich mužov na evangelizáciu. Manželku už ďalšiu nedostane. Halelúja. Není nikto, Ježiš povedal, že není nikto, kto by opustil tieto veci pre neho a pre evanjelium, aby nedostal 100-násobne viac. Amen. Pre Ježiša a pre evanjelium. Pre Ježiša a pre evanjelium. Halelúja. Je to obrovský vzrušujúce. Toto je život viery. Toto je život viery. Není nikto, kto by nedostal 100-násobne viac. Kto opustí tieto veci pre Ježiša a pre evanjelium. Teraz sme v bode, že celú ďalšiu kázeň by sme vedeli začať. Že presne toto sa deje, kedy opustíš svoj dom, svoje pole, svoju firmu a tak ďalej pre Ježiša a pre evanjelium, vtedy, keď ideš evanjelizovať. Keď oddeliš svoj čas. A Ježiš hovorí, že dostaneš 100-násobne viac. Dostaneš 100-násobne viac. Amen. 100-násobná žatva. Ďaká Bohu. Teda sú to výzvy. Sú to výzvy, ale Boh je s nami. Amen. Boh je s nami, Svätý Duch sa nás dotýka. Je to veľmi vzrušujúce. Halelúja. Môžeme sa modliť. Postavme sa, ideme sa modliť. Halelúja.